Vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa. Teraz si predstavíme našu realizovanú stavbu na adrese Fejová 6 až 12, kde sme realizovali komplet rekonštrukciu interiéru. Tak poďme sa na to spoločne pozrieť. Momentálne sa nachádzame vo vnútri bytového domu, kde by som vám rád ukázal realizáciu sadrových omietok. Na týchto stenách, na ktoré sa aktuálne pozeráte, bolo v minulosti natreté ich niekoľko náterov interiérovej farby. Tieto nátery už boli medzi sebou nesúdržné a olupovali sa. Z toho dôvodu bolo tieto nátery nevyhnuté odstrániť ošúchaním, následne sa celá stena napenetrovala a nanesla sa sadrová omietka, ktorá po prebrúsení bola natretá dvojitou vrstvou interiérovej umývateľnej farby. Ďalšou prácou, ktorú sme v tomto bytovom dome zrealizovali, je montáž tohto obkladu. Jedná sa o imitáciu kameňa a tento obklad sme kladli pešpárom. Ďalšou zaujímavosťou tejto obnovy je toto schodisko. Ako máte možnosť vidieť, schody sme obkladali až na 4 krát. To znamená, že schod, ktorý bol pôvodne lomený na 4 krát, sme presne takto obložili. Vznikol veľmi estetický a funkčný detail. Výhodou tohto obloženia je, že sa tieto schody omnoho jednoduchšie udržiavajú. Na čelách schodov nevzniká špina a celý schod sa dá krásne očistiť. Ďalšou výhodou je estetika. Tieto schody pôsobia omnoho elegantnejšie a príjemnejšie. Tak toto bola prezentácia rekonštrukcie spoločných priestorov na bytovom dome Fejová 6 až 12. Ďakujeme za sledovanie tohto videa a ak máte záujem o ďalšie informácie ohľadom našich prác, neváhajte nás sledovať na sociálnych sieťach alebo na našom webe. Ďakujeme za pozeranie.